Pán poslanec Fecko. Ďakujem pekne. Ja by som doporučoval každému, aby si prečítal knihu Muž, ktorý sadil stromy. Možno, že to tú publikáciu ste mnohí aj čítali, kde prakticky človek, ktorý nehostinnú krajinu svojou pevnou vôľou, vysadzaním stromov, hovoríme o rozhraní Španielsko-Francúzsko, spôsobil to, že momentálne na tomto území niekoľko stoviek hektárov vyrastlo mesto a stromy urobili z nehostinnej krajiny doslova, že krajinu obyvateľnú. Vážení, uvedomme si, že stromy nás nepotrebujú. My potrebujeme stromy a rastliny. Oni bez nás prežijú. My bez nich neprežijeme. Aj u nás v Prešove teraz padol veľký areál parku mestského, ktorý mal byť urobený a staviame tam herne, obchody a iné, by som povedal, stavby, ktoré budú akože uľahčovať život na východnom Slovensku. Park pošiel, viete kam. A to je veľký problém, pretože komerčné skupiny na stromy na zelene hľadia a ja chcem veriť, že sa dožijeme časov, kde strom, ktorý bude mať 250 rokov, bude obijený diaľnicou, ktorá bude v jeho trase. Keď sa toho dožijeme, tak poviem, že sme hodní našich predkov, ktorí nám tie stromy tu nechali. Lebo všetko vyrúbávame a nestaráme sa o zelen. Ďakujem.